Ja som od detstva nosila okuliare. A naozaj s okuliarmi, je tu pár okuliarníkov. Viete, že proste nedá sa športovať, chceš strašne, hej. Príde úžasná hra pre všetkých zábavná, vybíjaná. Super! Poďme sa hrať vybíjanú, hej. Luizička v okulároch -5 tam proste sedí a stojí a čaká a bojí sa. A vždy som kričala iba, že nie na tvár, nie na tvár. Vtedy som sa fakt rozhodla, že idem do toho, že operácia. Neviem, či niekto z vás nad tým rozmýšľal, teraz robia tým laserom, ale vždy som sa strašne bála tej bolesti. Ale oni to vraj, že už vedia urobiť, že bezbolestne, aj nejaká metóda, že smile. Čo mi prišlo, že smile, som si o tom čítala, to je niečo, že v tvare smajlíku ti niečo vydrbú do oka. Že keby to aj nevyšlo, tak ma Jano možno na stand-upy bude nosiť, vieš, že nevidí, ale aha, usmieva sa obidvomi očami, super. A ináč bola niekedy aj akože hrála v nejakom seriáli, kým videla, neviem čo, bola aj 3-krát na titulke, raz na lesklom papieri, akože, verím tomu, že nejakí ľudia by sa ulútostili a odfotili so mnou, hej. Takže išla som do toho, ale fakt mi nebolo všetko jedno. A keď som tam sedela v tej čakárni, že dobre, idem, dám to, tak tam premietali v tej čakárni video týpka, ktorý si to dal a proste mal za sebou tú operáciu, celé to vidíte, akože moc vás to neukludní, ale super. Ale teraz týpec si tam aj sadol a potom všetkom po tej operácii proste kričí, že ja vidím. Čiže dobre, tak to asi funguje. Tak som išla na to prišiel nejaký týpek, že už teda som na rade, že či chcem tabletku na upokojenie, takže hej, on že koľko, že ja neviem koľko sa dáva, a on že bežne 1, ale keď tu bol rozboril, mal 3. Tak 3 chcem určite. A akože rozboril zase iný čavo, hej, on zvládne dosť. Takže som dala 3. A na to prišiel ten operatér, hej, predstavil sa akože primár, pivovarčí, proste dobrý deň. A pozerám tú tvár, bola mi povedomá, to bol ten týpek, ktorý pred chvíľou som videla na videu, že tam kričil, že ja vidím. A že ten ma ide operovať, hej. Tak, to je super. Či ma vidí? Tak znak skúšal. On sa iba pozrel na toho svojho kolegu, že aj jej si dal 3. Vieš, čo tu minule robil? Rozboril. Ale takže naozaj pointa je tá, že to dopadlo naozaj dobre. Ja vás naozaj vidím a vidím vás bez čočiek a normálne so smajlikom vyrezaným do oka. Strašne sa z toho teším, ale musím priznať, že môj život sa dosť zmenil, lebo napríklad sú veci, ktoré zažijete prvýkrát, ja sa v noci zobudím a viem, kde som. Hej. Ako väčšinou mi odľahne, väčšinou doma. Ešte to mám krátko, nemohla som chodiť moc do podnikov, ale fakt zatiaľ som sa vždy zobudila doma a vedela som, že som doma. Ďalšia pozitívna je vec, že pozrite na typka vedľa vás a z istotou viete, že je to váš muž. To je aj tá nevýhoda. A poslednou nevýhodou možno je to, že vlastne ak najbližšie budem chcieť, aby ma niekto cudzí chytil za kozy, tak už nebudem mať výhovorku, no. Takže zvážte to ešte, či do toho pôjdete. Ja som strašne rada. Čaute, pekný večer.